Mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici v súlade so všeobecným záväzným nariadením mesta Žarnovica o spôsobe nakladania komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi organizuje pre občanov mesta zber objemného odpadu pod názvom Jesenné upratovanie. Jesenné upratovanie prebiehalo už od 5. októbra. Najskôr to bolo v mestských častiach v dňoch od 5. októbra do 8. októbra. A jesenné upratovanie v meste Žarnovica bude prebiehať tento týždeň, a to od piatku 12. októbra do pondelku 15. októbra. V meste Žarnovica budú, ako je zvykom, budú sú určené teda stanovištia na veľkokapacitné kontajnery. Takže môžem spomenúť prvým stanovišťom v Žarnovici, kde bude umiestnený veľkokapacitný kontajner, bude ulica Petra Jilemnického. Je to priestranstvo smerom k materskej škole Petra Jilemnického. Ďalej to bude na ulici Ludovita Štúra, je to vlastne trojuholník pri zberných nádobách nad výrezom. Potom je to ulica taktiež Ľudovita Štúra pri rodičom dome súpisné číslo 759. Ale tu upozorňujem, že kontajner tu bude umiestnený len jeden deň, a to v pondelok 15. októbra. Ďalej je to ulica Nová nad výrezom pri rodinnom dome súpisné číslo 735. Ulica Februárová, je to priestranstvo pri predajni Dverex Plus, kde bude kontajner tiež umiestnený len jeden deň, a to v pondelok 15. októbra. Ďalej to ulica Hronská, začiatok ulice, Sandrická pri SAD, ulica Dolná pri bytovom dome súpisné číslo 828, je to priestranstvo pri výjazde ku garážam, ulica Mierová pri bytovom dome súpisné číslo 831, Vrania Krála, križovatka k základnej škole a križovatka pri verejnom detskom ihrisku. Ulica Klakovská, medzi bytovkami súpisné číslo 882 a 881 a v blízkosti bytovky súpisné číslo 876. Ďalej veľkokapacitný kontajner bude umiestnený aj na ulici Slobody, a to na priestranstve pri Cintoríne a na jej konci za posledným rodinným domom. Ulica Májová, pri rodinnom dome súpisné číslo 290 a koniec ulice Májovej. Ulica Pivovarská, je to koniec ulice, priestranstvo pri Klakovskom potoku. Ulica Obrancov Mieru, koniec ulice. A ulica Tehelná, námestíčko na začiatku ulice. Zmena je tu, že veľkokapacitný kontajner tento rok už nebude umiestnený na ulici Partizánskej, ktorý býval umiestnený pri pohostinstve Black and White. Tak tento kontajner sa riešil, ako som už spomínala, na ulicu Pivovarská na priestranstve pri Klakovskom potoku. Chcem len upozorniť všetkých občanov, ktorí sa do tohto jesenného upratovania zapoja, aby do veľkokapacitných kontajnerov neodovzdávali žiadne pneumatiky, drobný stavebný odpad, nebezpečný odpad. Ďalej žiadame občanov, aby biologicky rozložiteľný zelený odpad, čiže odpad zo záhrad, ako sú napríklad konáre z opylovania stromov, zvyšky kvetov, kríkov, ukladali vedľa veľkokapacitného kontajnera. Takisto ešte by som chcela upozorniť, aby väčší nábytok, aby pred umiestnením do veľkokapacitného kontajnera rozložili na menšie časti. Zároveň si dovolujem ešte upozorniť, aby udržiavali tí, čo sa zapoja do jesenného upratovania v okolí veľkokapacitných kontajnerov poriadok a aby rešpektovali usmernenia Mestského úradu. Zároveň chcem na záver teda aj poďakovať za spoluprácu počas tohto jesenného upratovania. Ďakujem. Ja by som vás čo najsrdečnejšie chcel všetkých pozvať na koncert základnej umeleckej školy, ktorý sme nazvali Pozdrav do neba, a to preto, lebo je venovaný našej bývalej kolegyni Anke Žarnovičanovej a uskutoční sa vo štvrtok 18. októbra o 17.00 tu v Žarnovici v kultúrnom dome v sále kultúrneho domu.
No a ešte tu mám odkaz a oznám teda vlastne pre rodičov našich žiakov, že rodičovské združenie sa uskutoční v utorok 23.10. o 17.00 v tanečnej sále základnej umeleckej školy. Milí diváci, tak ako je už zvykom v meste Žarnovica, aj tento rok sme si pre vás pripravili súťaž o najkrajšiu tekvicu, ktorá sa uskutoční 10. októbra o 17. hodine v kultúrnom dome meste Žarnovica. Začiatok registrácie sa uskutoční už od 16. hodiny vo vestibule kultúrneho domu. Základnou podmienkou účasti na súťaži je priniesi či priviesť zdobenú tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna, osobitá. Do súťaže sa môžu zapojiť ako jednotlivci deti, mládež, dospelí i kolektívy, a to bez obmedzenia. Súťaži sa anonymne pod registračným číslom z dôvodu objektivity hodnotenia poroty a divákov. Nápaditosť, originalitu súťažných tekvíc v dvoch kategóriách bude hodnotiť odborná porota. Odborná porota určí aj najväčšiu tekvicu. Jednotlivé tekvice budú zaradené do dvoch kategórií. Do prvej kategórie tekvica vyrezávaná a druhej kategórie tekvica ako dekorácia. Do prvej kategórie budú zaradené tekvice, ktoré budú vyrezávané a budú môcť spĺňať aj funkciu svietnika. Do druhej kategórie budú zaradené tekvice, ktoré svojim výzorom pripomínajú akýkoľvek predmet, osobu alebo zviera. Môžu byť malované, dotvorené nejakým materiálom, ako je papier alebo špáradlá a podobne. Súťažiaci môžu získať zároveň aj cenu diváka, kedy každý návštevník vo veku od 6 rokov získa jeden hlasovací lístok, zaregistruje sa a zároveň uvedie číslo súťažnej tekvice na hlasovací lístok. Cenu diváka získava tekvica s najväčším počtom diváckych hlasov. Cenu hostia určí náš host, učiteľka výtvarnej výchovy zo základnej školy na ulici Fráňa Krála, pani magisterka Michaela Klimentová. Súčasťou podujatia bude aj divadelné predstavenie venované deťom. Divadlo s názvom Oproti vám predstaví kufrik, v ktorom okrem ponožiek a zubnej kefky sa môže zabývať aj malé zvieratko. Okrem toho máte možnosť prispieť oživeniu programu práve vašim oblečením, ktoré nebude rovnaké ako každý deň, ale bude niečím iné, zaujímavejšie. Tak neváhajte a zúčastnite sa podujatia v rôznych maskách. Bude na vás čakať milé predstavenie. Tešíme sa na vás. V mene Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica vás chcem srdečne pozvať na slávnostné vyhodnotenie ankety Mládežník roka 2018. Toto vyhodnotenie sa uskutoční v piatok 12. októbra o 19. hodine v kultúrnom dome v Žarnovici. Okrem vyhlásenia víťazov pre všetky 4 kategórie, ktorými sú kultúra, hudba, šport a fotograf, sa môžete tešiť na vystúpenia sestier Forgáčových a na špeciálnu cenu, ktorou je absolútny Mládežník roka 2018. Tento rok sme zaviedli novinku a tým je dobrovoľné vstupné, ktorým by sme chceli pomôcť jednej rodinke zo Žarnovice. Určite príďte, inak podporíte mladých talentovaných ľudí a spoločnými silami vyzbierame čo najviac finančných prostriedkov, ktoré pomôžu jednej rodinke zo Žarnovice, ktoré meno sa dozviete priamo na slávnostnom vyhodnotení. Na všetkých sa tešíme.